Čaute, ja som David a toto je hra Sims, myslím, že 7. Sú to menšie zmeny, vidíte, tu je tá biela skriňa, čo bola tu. A hovoril som, že izbu nebudem meniť, ale zmenil som ju. Kúpil som jej živú skriňu, tuto. Viete, čo mala telku, tá, čo sedí na gauči v tom jej dome, čo som ukazoval, tak tá je teraz tu. A je všetko zmenené, máte to asi rozmazané, tak. Koľko máme peňazí, level 8, vidíte. A vidíte, dokúpil som, tú skriňu som dal sem, dokúpil som dvere a 2 postele. Zase niekto neumie rád, tak kto umie moja. Dokúpil, nechcem kúpiť takú novšiu za 4000 sprchu, ukážem vám ju, počkajte. Počkajte. Tu, záchod, hneď prvé. Táto. Takže je fajn. Asi ju kúpim, našetrím si, mám 613. Ešte som minul 30 na tú stojčku, na ktorej ten typek sedí. Už môžem mať plus 2 panáčikov, čo bude dokopy 5, lenže mám zatiaľ iba týchto 3. A vidíte, tu na toto je čierne, pretože zo starej kuchyne, čo som mal. A všetky veci nie sú predané. Čo tu vtedy boli a už nie sú, už tu. Počkajte. Sú tu v batožine, Vidíte, tu sú od nej, jak som hovoril. Tu je tá staršia telka. Pardon, mám menší strihbol, takže tuto mám tú posteľ istú, čo má ona. A hovoríte si, že by som nemohla dať k ním, čo asi nie, pretože spolu spať nebudú. Ďalšie je do kuchyne, vidíte. Toto mám dvakrát z tej starej, toto tu bolo, aj toto, aj to umývadlo. A áno, aj umývadlo je zamenené za čierne. Vidíte, za čierny okraj. Tu je tento stôl. Tu sú proste tieto veci. No, vidíte. Takže tento diel by bol asi, neviem, celý dom by som chcel asi prerobiť okrem jej izby. Áno, takže prerábanie domu to bude. Asi šupiky. Pardon, mám malo percent baterky. Chvíľku počkajte, menší strih. Tak, hotovo, presunul som sa, mám nabíjačka. Sme mohli dotočiť. Pardon, že sa kamera točí na sem. Môžeme začať, takže... Nie. Musím za kus... Počkajte. No. Žiadna sláva, ale zatiaľ môže byť. To by som asi... To umývadlo by som dal sem. Nie, no. Stálo 1000 to umývadlo a nechcem ho predať.
a Vania stala 5000, ktorú som predal, ale dalo mi to iba 500. Tak. Počkajte. Ak som to predal, tak sa zabijem. Kitchen, dobre. Počkajte. Tak. Tak by to zatiaľ mohlo. Počkajte, nie, ešte tuto. Ak nevidíte, čo robím, tak som premienil sporák. Takto. Zatiaľ dáme to tam. Po druhé, Miško má 6 rokov a po tretie, od budúceho mesiaca máme svoje vlastné bývanie. Vlastne to poprvé, to v súčasnosti nie je váš syn, pretože vy ste súhlasili s adopciou, je to syn môjho mandanta. Ale prečo? Pretože som bol zlomený z toho, čo sa všetko dialo. Odchádzal som do Slovenska presvedčený, že sa už nikdy nevrátim. V každom prípade ste sa zamietli svojho syna. Po druhé, za svojho otca považuje maloletý syn Michal svojho mandanta. Tak ako som povedal, možno ste pre neho nejaký vzdialený ujo, aj to pochybiem. Tak ako som povedal, má 6 rokov a všetko sa môže napraviť. A po tretie, bývate teda, alebo by ste mali bývať nejaké robotnícke ubytovny. Ak teda Tak asi, prepáčte, že som nerozprával, ale ste počuli súdnu sieň, bo som sa trošku započúval, takže to by mohlo byť. Ako vidíte, prerobil som asi tak všetko, no tu som iba to, ale nechcem kuchyňu moc zmeniť, pretože myslím, že už samé o sobe sa to ťažko mení. A tam sú dvere, tam tiež. Takže tak. A chcel by som ešte zmeniť podlahu na tej kuchyni. Šupiky. Žltú. Môže byť, ale ešte by som do tej izby. Nie, ja som sem chcel dať kachličky. Ale nevadí, už je to lepšie. Pozriem, či tu nie sú nejaké dobré farby. Tá rúžová do izby. No, takže. Toto by bolo pre dnešné prerábanie celého bytu asi všetko. A prerábanie bytu pre tento 7. Sims všetko a moment. Keďže tieto dvere, čo sú vchodové, kde sú dosť vzácne, pretože stali jeden ten Sims žltý, tak aby pre istotu idem takto. Tie modré im pardon, že ste videli vankúš, im zoberiem a dám ich sem. Tak, sem. Tie modré a tieto hnedé ich dám sem. Tak. A počkajte, niečo lacné aj za 5, no to by muselo stať najmenej 13, no to bude stať 100.
Takže pre dnešné video by to bolo všetko a lúčim sa s vami.